Dobrý deň, dámy a páni, vítam vás na tlačovom briefingu Hnutia obyčajní ľudia a nezávislé osobnosti k záverom poradnej komisie k voľbe generálneho riaditeľa RTVS. Vítam členov výboru pre kultúru a média, pani Kozelovú, pani Váňovú, pána Potockého a zároveň aj predsedu pána Kristiana Čekovského, ktorému týmto odovzdávam slovo. Nech sa páči. Ďakujem pekne, prajem dobrý deň. Výbor pre kultúru a média dnes prerokoval návrh na voľbu kandidátov na post generálneho riaditeľa RTVS s výsledkom, že všetci prihlásení kandidáti splnili zákonom stanovené podmienky a teda rozhodovať o nich už bude ďalej plénum Národnej rady Slovenskej republiky. Náš výbor pre kultúru a média nemôže podľa zákona robiť selekciu prihlásených kandidátov, teda hodnotiť nejakým spôsobom, či sú lepší alebo horší. To znamená, že žiadnemu z prihlásených kandidátov nebolo odopreté právo uchádzať sa o hlasy poslancov Národnej rady. A vyberať sa tak bude z 8 kandidátov, ktorí sa na tento post prihlásili a zúčastnili sa verejného vypočutia. Keďže našim cieľom už od začiatku bolo tento proces čo najviac zlepšiť po stránke odbornosti, profesionality, transparentnosti, výbor pred niekoľkými týždňami zriadil Komisiu pre voľbu generálneho riaditeľa RTVS ako svoj poradný orgán a v podstate taký poradný hlas pre poslancov Národnej rady. Za zriadenie takejto komisie sa zasadila väčšina nášho výboru, za čo som naozaj veľmi rád, pretože tým naplňame aj sľub a programové vyhlásenie tejto vlády, že proces výberu šéfa verejnoprávneho média bude profesionálnejší a čo do najväčšej miery ho odpolitizujeme. Niekoľkokrát sme preto na výbore diskutovali nielen o existencii tejto komisie, ale taktiež aj o jej zložení, čím v podstate reagujem aj na niektoré také pochybnosti alebo dezinformácie, ktoré šírili opoziční poslanci. V poradnej komisii v podstate sedelo množstvo expertov z rôznych oblastí, čím sme naozaj výrazným spôsobom posilnili účasť odbornej verejnosti na vypočutí aj na celom procese. Nebudem ich opätovne všetkých menovať, bolo to 14 členov poradnej komisie, za všetkých možno spomenúť, či už to bol generálny riaditeľ Českej televízie pán Dvořák, alebo predseda Slovenskej akadémie vied pán Pavol Šajgalík, zástupkyňa Najvyššieho kontrolného úradu pani Gazdová, ale aj zástupcovia národnostných menšín a ľudí so zdravotným postihnutím a tak ďalej. Takže naozaj také široké, dovolím si povedať, také verejnoprávne zastúpenie. V poradnej, teda úlohou tejto komisie bolo poskytnúť svoje stanovisko k voľbe riaditeľa RTVS a k jednotlivým kandidátom. Ešte predtým, ako vám oznámim výsledok ich pôsobenia a hodnotenie kandidátov, dovolte, aby som aspoň v krátkosti priblížil prácu tejto komisie a metodiku hlasovania. Členovia komisie v podstate mali možnosť zoznámiť sa so všetkými projektami vopred. Osobne si vypočuli na verejnom vypočutí všetkých kandidátov, mohli im klásť otázky. Následne o každom z nich prebehla diskusia na spoločnom stretnutí a spoločne sa teda dohodli na kategorizácii, akým spôsobom ich vyhodnotiť a taktiež teda následne o zaradení jednotlivých kandidátov do jednotlivých skupín. Zároveň potom v ten finálny dokument mali možnosť slobodne editovať a samozrejme ho všetci schválili. Keďže pre istotu len uvediem, podľa rokovacieho poriadku musí byť predsedom takejto komisie poslanec a je taký úzus, že je to predseda výboru, tak ako predseda tejto komisie som žiadnym spôsobom sa nezapájal do hodnotenia kandidátov, nechal som diskusii voľný priechod a taktiež som nevstupoval žiadnym spôsobom do hlasovaní komisie, čo potvrdili všetci členovia komisie. Dovolte teda, aby som vám predstavil hodnotenie tejto komisie. Spomedzi 8 kandidátov sa členovia poradnej komisie zhodli na tom, že jednotlivých kandidátov zoradia hlasovaním do troch kategórií. To znamená odporúčaní kandidáti, priateľní kandidáti a neodporúčaní kandidáti. Svoje rozhodnutie podporili aj písomným hodnotením, respektíve následne aj stanoviskom, ktoré teda nájdete a ktoré vám samozrejme dávame k dispozícii. Výsledkom tohto hodnotenia je, že poradná komisia zaradila do kategórie odporúčaní kandidáti pána Tibora Búzu a pána Ľuboša Machaja. Do kategórie priateľní kandidáti zaradili pána Badáča a pána Ivana Goliana a do kategórie neodporúčaní kandidáti
kandidáti zaradili pána Petra Janku, Jaroslava Rezníka, Vladimíra Semana a Daniela Živicu. Dovoľte, aby som len upozornil na to, že jednotlivé poradie v týchto bublinách alebo v tomto semafore je v abecednom poradí. Nejde teda o nejaký konkrétny rebríček. Z mojej pozície teda nebudem ani citovať, ani parafrázovať hodnotenie komisie k jednotlivým kandidátom. Tie zdôvodnenia... si môžete samozrejme pozrieť vo výslednom dokumente, ktorý schválili všetci členovia komisie, ktorí sa zúčastnili na vypočutí a na hodnotiacom procese. A samozrejme, tento dokument je k dispozícii, dávame ho k dispozícii aj vám, posielame ho do tlačovej správy, bude zverejnený na stránke Národnej rady a zároveň bude k dispozícii pre poslancov Národnej rady. Takto na záver za mňa, dovolte, aby som už iba dodal, že toto bola výborná skúsenosť a ako bývalý zamestnanec RTVS som naozaj rád, že v tomto procese a tak dôležitej voľby konečne zaznel aj hlas odborníkov a nielen politikov, čo sa ukázalo aj na verejnom vypočutí. A myslím, že to bolo naozaj najlepšie verejné vypočutie vôbec a verím, že minimálne takýto proces uvidíme aj v budúcnosti. Takže aký bude ďalší proces a čo bude nasledovať, vám približia kolegovia, ktorým teraz odovzdávam slovo. Ďakujem pekne. Dobrý deň. Ja ako tiež bývala zamestnankyňa RTVS som hrdá na celú tú komisiu. A hlavne ešte skôr, ako vám poviem, ako sa bude nakladať ďalej, a ako pobeží ďalej ten proces, tak by som z tohto miesta a ja chcela veľmi pekne poďakovať všetkým členom odbornej poradnej komisie, pretože boli vysokoprofesionálni, kladli vysokoprofesionálne otázky a zároveň dokázali tam s nami zotrvať 11 hodín, čo je teda neuveriteľné aj pre samotných uchádzačov, ale aj pre samotnú komisiu, pretože naozaj pracovali na plné obratky. V podstate tieto materiály, ktoré ste vy dostali do ruky, ktoré určite prednesiete aj vy svojim poslucháčom, svojim divakom, svojim čitateľom, dostanú do ruky všetci poslanci Národnej rady. Bude teda na nich, aby sa jednotlivé kluby, jednotlivé poslanecké kluby zhodli na mene kandidáta, ktorého budú protežovať. Čo sa týka poslaneckého klubu OĽaNO, my budeme k tomuto samozrejme sedieť, budeme hodnotiť a budeme nejakým spôsobom sa snažiť prísť k menu, ktoré bude priateľné pre celý klub. Tam to ale nekončí, pretože je dôležité, aby sa na jednom mene zhodla celá koalícia, minimálne alebo väčšina koalície a budeme ďalej pokračovať v tejto práci. To samozrejme bude už potom na našich lídroch, aj na samotnom premiérovi, aby skutočne vygenerovali to najlepšie meno, ktoré bude niesť vlajku Slovenskej televízie a Slovenského rozhlasu. Preto to hovorím zvlášť, že mnohí naši kandidáti sa teda viac venovali televízii, ja len chcem pripomenúť, že aj Slovenský rozhlas je právoplatná súčasť RTVS a že má svoje dôležité postavenie. Takže z tohto hľadiska som rada, že sa zapodievali aj Slovenským rozhlasom, aj keď nie v takej širokej miere. Napriek tomu si myslím, že tá kvalita našich uchádzačov bola slušná až vysoká a že splnili naše očakávania. A v každom prípade ešte raz znova chcem poďakovať porote, pretože bola skvelá a z môjho hľadiska veľmi vysokoprofesionálna. Ďakujem. Dobrý deň, ja by som len chcela poďakovať všetkým kandidátom za to, že nezabudli vo svojich projektoch ani na národnostné menšiny a iných znevýhodnených občanov Slovenska. A som veľmi rada, že priniesli zaujímavé nápady a hodnotné veci, nad ktorými sa aj dá aj v budúcnosti rozmýšľať a aplikovať v praxi. Takže ďakujem ešte raz za iné skupiny obyvateľstva. Ďakujem. Nech sa páči. Ja len dodám, že v predchádzajúcich obdobiach voľba generálneho riaditeľa RTVS bola väčšinou politickým rozhodnutím. Teraz tu prvýkrát máme na stole stanovisko odborníkov odbornej komisie. Ja pevne verím, že budú na to
politici a jednotlivé politické kluby prihliadať, že budú brať do úvahy to stanovisko, ktoré odborná komisia po tom 11-hodinovom grilovaní vlastne k akému záveru dospela. Ďakujem pekne. Nech sa páči priestor pre vaše otázky. Maria Šimchastová, TASR. Ja sa chcem spýtať, že pri tých jednotlivých odporúčaniach tam máte, že jednomyselne, alebo pri niekom kandidátovi, pri niektorom, že väčšina, tak či to celkové stanovisko teda odobrili tí členové komisie jednomyselne? Áno. Celkové stanovisko a dokument, tak ako ho máte v rukách, odhlasovalo 13 členov poradnej komisie, dokopy bolo členov 15, vrátane mňa, ja som nehlasoval v žiadnom prípade. A jeden z členov, je to tam uvedené, pán Kramara, sa nezúčastnil verejného vypočutia ani zasadnutí, čiže ani nehlasoval. Takže 13 členov prijalo tento dokument. A ešte mám jednu otázku, že prečo nebol členom komisie niekto z rady RTVS, keďže tá má sa zaoberať aj tým projektom nového riaditeľa? Rada RTVS samozrejme môže taktiež si zvolať nejaké zasadnutie a môže nejakým spôsobom hodnotiť. My sme v tomto prípade dali prednosť, by som povedal, takej inštitúcii, ktorá hodnotí televízne a rozhlasové vysielanie celkovo, to znamená Rada pre vysielanie a retransmisiu, ktorá tam mala svojho zástupcu. Čiže ste tú radu RTVS neoslovovali s tým, že či nechce nejakého člena nominovať. My sme otvorili diskusiu o jednotlivých inštitúciách, ktoré by tam mali zastúpenie na výbore pre kultúru a média. Nedostal som takýto podnet, aby tam mali zastúpenie, takže počujem možno takto, že mohlo to tam nejako byť. Ale nebolo to na výbore, takže keby to niekto navrhol, tak... Nebolo to na výbore a pravda je, že ja som navrhla práve Radu pre vysielanie a retransmisiu práve z toho dôvodu, že je nestranná a že má nadhľad nad všetkým, kdežto Rada pre vysielanie, teda Rada RTVS v podstate je úzko špecifická. Potrebovali sme aj trošku nadhľad a z tohto hľadiska si myslím, že práve Rada pre vysielanie a retransmisiu je nad vecou. Vy ako členovia výboru budete vo vašom klube možno odporúčať podľa toho odporúčania komisie napríklad, že nebudete odporúčať, aby tí štyria nešli do voľby, alebo aby ste sa na nich nedohodli? Tento dokument ide všetkým poslancom vrátane našich kolegov a budeme o tom v najbližších hodinách diskutovať na poslaneckom klube. To znamená, každý si bude môcť utvoriť svoj názor na základe tohto, nechcem to nazvať rebríčka, ale skôr hodnotenia, alebo teda týchto kategórií. Takže nechcem ani za seba konkrétne v tejto chvíli hovoriť, ako to ja vnímam. Myslím si, že je to veľmi kvalitne spracovaný dokument a dá sa o ňo oprieť. Lačoková, Rádiožurnál RTVS. Opozícia nesúhlasí so stanoviskom komisie. Hovorí, že to, čo odovzdala komisia, je vlastne priame ovplyvňovanie poslancov. Ako na to reagujete? Nikto z poslancov nie je viazaný. Ide o poradnú komisiu. Poradná komisia vypočula kandidátov, napísala hodnotenie, napísala svoje stanovisko. A kto chce sa s týmto stanoviskom stotožniť, sa s ním môže stotožniť. Kto chce načúvať ľuďom z radov odborníkov, môže tak urobiť. A ak opozícia nechce počúvať odborníkov, nemusia tak urobiť. Ja pevne verím, že v rámci koalície bude vôľa načúvať hlas odbornej verejnosti. Ak to bolo všetko, ďakujeme veľmi pekne za účasť na tlačovom briefingu a prajeme ešte pekný zvyšok dňa. Dovidenia. Ďakujeme pekne a ďakujem aj ja členom poradnej komisie.